Čaute! Dneska som tu ja a je tu jedna moja kamarka, ktorá sa volá Evka. Ona má aj kanál. Máš tam video? Áno. Má kanál, dáme v popisku videa. A dneska to bude challenge. Make-up challenge. A to je... Kto nevie, tak je to make-up ako že na slepu. Niekto bude mať šal alebo niečo na očiach. A ten druhý ho bude malovať alebo teda ličiť. Prepáčte, že budem jesť, ale som hladná. Bo sme boli teraz dole. Takže sú už zamiaľ. Ty vidíš? Nevidím nič. Kde si? Počkaj. Nie, to myslím. Počkaj. Ukáž ty. Because ty si prečo zastavila video? Nemá. Ja nevidím. Teraz budeš. Vidíš? No dobre, máme tu malovatka. Čo chceš prvý? Make-up som tu neprinesla. Dúfam, že som ti to zapla. Počkajte. Áno, je to zapnuté. Jo. Išla po make-up, to zapudla zase. Takže máme tu jeden make-up tu máme a jeden tento krém. Ja si make-up nedávam, keď áno, tak iba vo videách, ale teraz si dám krém. Ty prečo vidíš? Ja? Že už nejdeme. Dobre. Daj si ty krém. Ty ten make-up. To je krém. To daj. Ja to najem. Ja krém neviem dávať. Lebo si nemá. A tento je, ale ja mám špirálu na sebe. Čo máš? Špirálu. No niečo. Ešte ti dám kilo. Vidno má? Áno. Nie. Poď ďalej, ty šľapka. Ale tam sa odrazuje svetlo. Dá. Počkaj, kde? Tu hore, tu, kde je zrkadlo. No však vidím. No ale... To nevadí. Okay. Čo si ďalej prosíš? Máš puder. Nie. Tak potom teraz ideme oči. Nejaké tiedničky. Takže dám ti dve paletky. Tu máš. A ty nevieš, aké farby mi budeš dávať? Pretože ja mám všelijaké farby. Tá je tá. Aký chceš štetec? Tu máš štetec? Tu je. A ty vidíš? Nie. Jaj! Tak tu je, ty nemá. Ale prvé mi... Nie. Prvé mi daj licenku. Aha. Nie, ty šľapka s rukou. A nie tam. Jej. A kontúrovanie mi nespravíš? Pravím. Nebuď. A ty máš tu zrkadlo? Nie, ty. Jej. Vždy hore. Dobre, môžeš mi dať tieň. Tu máš tú moju paletku a tu máš tieň. A daj mi nejaký svetlý. Tu sú niekde svetlé. Ja nedýcham. Tu máš svetlé. Tu niekde máš svetlé. Tu máš mi dávaš modrú. Bože! Počkaj, ja ti naberiem. Budú na dve časti. To už je 4 minútové. Rýchle. Ty šľapka. To bolí. Ty mi s čím dávaš, ty hľumpu? To s čím? Dobre. Jak mi to slno opadáva. Dosť. Môj nos. Dobre, už dávaj. Počkaj, dáme tu
túto? Nie, pretože to je oranžový, tu máš modrý, silný. Dobre. Dobre, už stačí. Tento krém. Keď chcete vedieť o niečom Prepáč. toho krému, tak on sa dá takto roztrhnúť a tam máte niečo napísané, ktoré čo ani nezaostruje. A mám veľmi silné. Nie, druhú. Dobre, dávaš mi linku. Ešte na pohľubivé večko. Linku chcem. To bude veľmi desivé. Masaker. Počkaj, ty. Ti tu podržím. Dobre, počkaj. No, môžeš. A pomaly, prosím. Rýchle, ty. Dobre, už stačí? Dobre. Áno, veľmi dobre. Počkaj. Teraz mi zamazala prst. Dala si tu? No, To je jedno. niekto tam ťa volal. Dobre. Linky už máme. Myslím, že krásne. Počkajte, idem sa pozrieť. Počkaj. Ale podarili sa ti. Veľmi sa ti podarili. Ide si. Neviem. Dobre, teraz mi ideš dať nejakú špirálu. A ideme hľadať nejaký špirál, pretože špirál tu má veľmi, veľmi veľa. Ideš mi urobiť obočie? Aha. Počkaj. Špirálu. Urobím ti aj Tu máš takú malú. kontúrovanie. Tu máš takú malú. To je na čo? Na obočie. Ty vidíš? Nie, Prečo mi to dávaš na čelo? to ja neviem, že... No dobre. Ale tu nemusíš aj tak veľmi staváčať, pretože ona je veľmi silná. Dobre, už stačí. Teraz mi môžeš s kefkou rozčesať to obočie. To je, aké toto? Či toto? Nie, toto. Tak. Dobre. Dobre. Chceš mi spraviť kontúrovanie? Aha. Tu mám moju novú paletku, ktorá je na kontúrovanie a mám tam aj korektor. Takže prvý mi daj korektor. Toto nechytám. To kde sa dáva? Budeš mi hľadať. To aký je? Pod oči. Nie! Ty šľapka. Toto. Toto prvé. Dobre, ty mi to zlomíš. Podobe. Prečo mi tu dávaš na lice? Však sa trošku snaž. Čo som robila? Čo som robila? Cukrčo. Dýcham. No ty kes. Dobre, teraz mi môže dať špirálu a ja sa to veľmi bojím, takže pozor si dávaj. Kde je? Toto. A to kde je ten štietec? Ešte nie je otvorená. Do šľapka. A veľmi málo chcem. Kde sú oči? Tu. No! Dobre som išla. Dosť. Chytaj. Ken, pozor, ty šľap. Nádej na čelo, ty. Fúra. Ja mi padá. Kde spadlo? Počkaj, ty šľapku. Nemôže sa ty, lebo ja ty... Takže idem na rade rúž a ja tu mám dve rúše. Takže chceš tmavší alebo slabší? Tmavší. A nie mi zlomíš. Pretože tá je úplne nová. No dobre, teraz si daj dole šatku. Počkaj, ešte nie! A toto kontúrovanie sme nerobili. Toto čo? Toto netreba. Môžem dať dole? Nie, ešte uprtujem, nie asi. Aj, teraz. No,
Akože linky sa jej úplne podarili, to obočie tiež. Rúž je akože, dajme tomu. A je to výborné, ale aj tie kúrové oči sú výborné. Myslím, že sa jej tento make-up podaril. A ahojte v novom videu. Ahojte! No teraz musíme začať oznov. Chcem mi pozrieť telefón. Dobre, ahojte!